Neboj, Bolt, ja sa o teba postaram. Tak opis Karol kapitánovi Leovi, prepínam. Červený kód, sme pod útokom. Tak nič, ruším červený kód. Prehrali sme. Čo sa deje? Sestre, nie je dobre? A čo budeš robiť? Nič. Otec povedal, že nemôžem robiť nič. Iba dúfať. A kapitán Leo? Tiež. Na čo je kapitán Leo, keď nevie pomôcť? To ani Superman nevie liečiť ľudí pred rakovinou. Lekári vedia. Na to sa musí študovať. To kapitán Leo môže. Bude študovať za lekára a zachrániť celý svet? Aj pred zloduchmi, aj pred rakovinou. Ale to strašne dlho trvá. Tak zatiaľ bude kapitán Leo strážiť ľudí len pred zloduchmi.